Tu sú 3 dôvody, prečo som si ho kúpil a prečo by som sa už nevrátil späť. Po prvé, nainštaluje sa za 30 sekúnd. Žiadne hadice, žiadny technik, stačí ho zapojiť do zásuvky a okamžite začne chladiť alebo vykurovať miestnosť. Po druhé, má veľmi nízku spotrebu. Môžem ho mať zapnutý celý deň bez obáv o účet za elektrinu a po tretie, je super tichý. V nočnom režime ho takmer nepočuť, ideálny na pokojný spánok. A teraz je navyše v 50% zľave s doručením do 24 hodín zdarma. Ak hľadáš prenosnú klimatizáciu, ktorá chladí v lete a kúri v zime, je to presne táto.